My vás ďakujeme za vašu návštevu, prajeme pekný víkend, dovidenia do počutia. Ďalšieho slova. Myslím si, že dnes sme videli jeden špičkový treťoligový zápas z dvoch kultivovaných mužstiev, ktoré vedia, čo chcú hrať, vedia to hrať. A naozaj po 15 minútach bolo jasné, že to bude o jednom góle. V prvom počase sme si nedokázali vypracovať šancu, tá jedna tyčka. V druhom sme trošku zagresívnili hru a začali sme sa do tých šancí dostávať, ale zase super, bol dosť nebezpečný z rýchlych protiútokov. V podstate prvú gólovú šancu mali oni, ale zase potom sme stupňovali ten tlak, tak mi to vychádzalo, že je to otázka času, keď konečne niekto tráfi alebo niečo dotlačíme. No, nakoniec to bolo z pokutového kopu, ale pokutový kop bol, hej, to všetci videli, takže povedal by som, že zaslúžené a vydraté víťazstvo z veľmi kvalitných súperov. Ešte stále sa hral kopec bodov, ako to bude pokračovať? No, bude to pokračovať stále nervóznejšie, si myslím, ste videli reakcie tých superov po prehre. No, chvála Bohu, vyhrávame doma, sme na +1, takže sme tam, kde chceme byť, ale musíme ešte priviesť body zvonku, ak chceme trošku kľudnejšie dýchať. Ja ďakujem.